čo ja viem, modliť sa furt. Ja sa ťa pýtam, na čo si tu? Choď preč, choď stade preč. Pozri sa, koľko máme ľudí. Čoraz viacej, čoraz viac. Dobre. Nerozumiem ťa, nie. Prídeš triezvy. Triezvy prídeš. Áno. Prosím, prišiel som sa zmeniť. Toto sú sympatiáci. Nevedel som čo ešte, ale vedel som, že som Ježišovi vtedy dal život. Som povedal, Pane Bože, keď Ty si mi zachránil život, ja Ti ho vrátim naspäť a posvetený. Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných. Ježiš ti dneska hovorí, otvor sa, Efeta, tebe to dneska hovorí, mne, všetkým nám to hovorí, otvor sa. Čo mám otvoriť? Srdce. Je to pre mňa veľmi ťažké. Kopuje tu debilov, ktorí si aj nezaslúžia tu byť, lebo ani nemajú s tým rozmýšľať, čo všetko pre nich Maroš robí. A čo? Ja som alkoholik, no to. Neľutujem, že som kňazom. Hej. Dakedy mi je smutno, že nemám ženu, že nemám dceru, to hej. To hej, no čo môžem zrobiť s tým? On im odpovedá, prečo ste ma hľadali? Ty si fará, ty si hovno! Uj, hovno! Pre mňa on nie je farár, on je pre mňa kamarát. Ty si len svoje vidíš, nič nevidíš, len klapky na oči a svoje si vidíš. Tak, klapky na oči, tak. Pamätám, Pane, na Tvoje skutky, pamätám na dávne